Stlmené svetlo vytvára útulnú atmosféru vo vašom domove. Nemáte nainštalovaný žiadny stmievač osvetlenia, tak stmievajte aj bez stmievača. Technológia EasyDim premení každý bežný vypínač na stmievač. S EasyDim je to veľmi jednoduché. Žiadna elektroinštalácia, žiadna montáž. Veľmi rýchle riešenie. Na stlmenie svetla stačí, ak rýchlo vypnete svetlo a znovu ho rýchlo zapnete. Svetlo sa teraz postupne stlmí až na 10%. Po dosiahnutí požadovaného jasu rýchlo vypnite vypínač a znovu ho rýchlo zapnite. Týmto spôsobom sa zachová úroveň jasu, až kým znovu nezhasnete. Technológia EasyDim vám pomôže rýchlo premeniť každý vypínač na stmievač a vychutnajte si príjemný čas strávený v útulnej atmosfére.